Ja si takto idem s Dustym a čo som našiel. Fuj, Dusty, nehaj to, fuj. Toto, počkajte. Dusty, fuj. Nechod tam. Neviem, či to môžem ukázať. To je proste mačka, ale... Asi ju zrazila auto, neviem. Okolo nej lieta kop múch. Neviem, či to vôbec môžem ukázať. Ach je. Ale som smutný. Dusty sa na to kúka. Dusty, čo to je? Čo to je? Neviem, či to vôbec môžem ukázať, keď tak... Keď mi zruší YouTube video, tak to potom budem cenzurovať a tak to dám na YouTube, ale... Normálne tam... Vlastne no...